Minister pôdohospodárstva sa v Rimavskej Sobote stretol s farmármi. Nová kompostáreň v Lučenci bude slúžiť pre celý región. Krátke zasadnutie mestského zastupiteľstva vo Filiakove prejednalo 3 neodkladné body rokovania. Minister pôdohospodárstva Ľubomír Jahnátek sa v Rimavskej Sobote stretol s farmármi z regiónu. Počas pracovného stretnutia mu členovia Gemerskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory predniesli viacero požiadaviek, a to zohľadniť región ako znevýhodnenú oblasť, zachovanie dotácií, podpora vzniku nových pracovných miest v poľnohospodárstve a tiež žiadali dlhodobo riešiť následky sucha. Práve extrémny nedostatok zrážok trápi miestnych farmárov v tomto období najviac. To je fakticky to skutočné riešenie následkov sucha a to dlhodobé riešenie, to je budovanie umelých vodných nádrží, ktoré by nám slúžili na zachytenie zimnej vláhy, jarných zrážok a tých prívalových zrážok, kde voda len padne a odtečie a fakticky poľnohospodárstvo ho nemá nič. No a tieto nádrže by nám mohli slúžiť na viaceré účely, už kto by ako tieto veci vedel zariadiť, jednak na chov sladkovodných rýb, jednak na chov vodnej hydiny a jednak ako zdroj závlahovej vody. Čo sa týka závlah, my sme prišli aj s konkrétnou predstavou práve pre tento región, tak ako by sme vedeli skultivovať zhruba 10 kilometrov takýchto tokov, ktoré by mohli slúžiť poľnohospodárom. Necháme to teraz na rokovanie expertných skupín. Tento rok v podstate nezachránime momentálne, lebo už žatva beží. Máme samozrejme iné komodity, ktoré potrebujú ešte zavlažovanie. My teraz potrebujeme pripraviť mechanizmus, ktorý by sme chceli v závere roka spustiť a pripraviť ho pre budúci rok. Čo sa týka tých vyčlenených prostriedkov, tie momentálne išli viac menej do doplnenia tých chýbajúcich technických častí vôbec závlahového systému, ktorý nám permanentne niektorí spoluobčania rozkrádajú a znehodnocujú. Takže ten sme doplnili, ale ako systém musíme riešiť túto situáciu odznova, ale už aj za spolúčasti samotných prvovýrobcov. Požiadavku zachovania dotácií z roku 2009 ministerstvo z dôvodu legislatívnych zmien financovania poľnohospodárstva v Európskej únii zamietlo. Rezonovala aj téma zamestnanosti. Práve poľnohospodárska výroba by mala byť nosnou časťou riešenia vysokej nezamestnanosti na vidieku, a to hlavne pre nižšie kvalifikovanú pracovnú silu. Túto vec vieme rýchlo riešiť už aj teraz, s tým, že ste informovaní, že vláda realokovala 300 miliónov eur na podporu mladých nezamestnaných, na vytváranie pracovných miest, kde je možné do 2 rokov čerpať prostriedky vo výške 50%. My rokujeme s Ministerstvom práce a sociálnych vecí, aby v rámci výzvy bol urobený podprogram, ktorý bude všitý pre potreby poľnohospodárov, aby sa vlastne tie nové pracovné miesta pre nových pracovníkov v poľnohospodárstve dali počas tých 2 rokov refundovať práve z realokácie už existujúcich 300 miliónov eur. Slúbili sme pánovi ministrovi pomoc pri vypracovaní strednodobej koncepcie poľnohospodárstva do roku 2020. Máme vypracované tu regionálne 17-bodový program, ktorý doručíme na ministerstvo. Sú tam veci nie len výrobného charakteru, ale financovanie pôdohospodárstva, bankové úvery, spôsob nákupu pôd, proste všetko tá problematika, ktorá nás obklopuje. Farmári rokovali s ministrom aj o prednostnom práve na kúpu pôdy, ktorú majú v súčasnosti prenajme a hospodária na nej. V Lučenci v týchto dňoch oficiálne sprevádzkovali novú kompostáreň na spracovanie biologicky rozložiteľného odpadu. Slúžiť bude nielen pre Lučenčanov, ale aj pre ďalšie okolité obce a najbližšie okresy. V zmysle zákona o odpadoch sme povinní mesta a obce samosprávy vytvárať podmienky pre občanov a iné subjekty na likvidáciu a zhodnocovanie takéhoto odpadu. Jednak teda občania majú možnosť nosiť zelený odpad, zelenú trávu, rôzne haluziny a iné veci sem do kompostárne a my sme povinní ju vlastne zhodnocovať tak, aby to bolo v súlade so zákonom. Ľudia môžu nosiť zo záhrad všetok odpad, pokosenú trávu, pohrabané lístie, zvyšky rastlín, ako z papriky, napríklad z paradajov, keď tie rastliny odrodia, tie zvyškové zvyšky rastlín teda.
Všetko, čo narastie v záhrade, včetne buriny, všetko sa môže doniesť. Môžu sa doniesť šupky zo zemiakov, šupky zo zeleniny. Čokoľvek, všetok biologicky rozložiteľný odpad, všetko vieme spracovať. Takisto orezávka stromov, keď sa robí na jar, konáre, halúze, všetko. Projekt kompostárne začalo mesto realizovať už v roku 2008. Financovaný je z európskych fondov. V októbri minulého roka stavbu dokončili a začali so skúšobnou prevádzkou. V podstate ten náš zámer je regionálny, aj keď samozrejme je to v prvom rade pre mesto Lučenec. Využiteľnosť tohto kompostu, alebo teda toho finálneho projektu je práve v tom, že ho budeme používať na zeleň, to znamená na prepotreby mesta, tam, kde máme parky, kde máme verejnú zeleň, kde máme možno školy a iné zariadenia. V týchto dňoch je už kompostáreň v plnej prevádzke. Využívajú sa v nej najnovšie technológie spracovania biologického odpadu. Prevádzkuje ju akciová spoločnosť Spol Lučenec. Prevádzkové hodiny máme cez týždeň, pondelok až piatok od 7.30 do 15.30. V lete alebo v sezóne v stredu máme rozšírené hodiny do 17.30 a v každom nepárnom týždni v sobotu od 8.00 do 13.00 hodiny. Bližšie informácie o prevádzkovej dobe a celkovej činnosti kompostárne môžu získať na stránkach www.spol.sk. Spoločnosť Spol Lučenec prevádzkuje toto zariadenie a na našich stránkach sa dozviete všetky informácie, ktoré potrebujete. Pre Lučenčanov je spracovanie odpadu v kompostárni zadarmo. Obyvatelia, podnikatelia či samosprávy okolitých obcí a regiónov si za každú tonu dovezeného biologicky rozložiteľného odpadu zaplatia 25 eur. Na konci júna, tesne pred letným dovolenkovým obdobím, sa stretli filakovskí poslanci na krátkom zasadnutí, aby prejednali neodkladné záležitosti, bez ktorých samospráva nevie pokračovať. Najprv odložili účinnosť všeobecne záväzného nariadenia o sociálnych službách, takže poplatky, najmä za opatrovateľskú službu v domácnosti od 1. júla, nezisková organizácia Nezábudka zvyšovať nebude. Riešili sa majetkoprávne záležitosti okolo osudu autobusovej stanice a návrh všeobecne záväzného nariadenia o parkovaní v meste. No a tiež dôležitým bodom bolo aj schválenie návrhov na udelenie čestného občianstva a ceny mesta vo Filakove navrhnutým občanom. Mená však z pochopiteľných dôvodov prezradíme až v auguste pri ich udeľovaní. Regionálna televízia Lokál má už 3 roky svoj štáb aj v meste Filakovo. Koncom minulého roka získalo priestory pre svoje štúdio na druhom poschodí Mestského kultúrneho strediska na námestí Slobody. Tu sa okrem spracovania príspevkov nahrávajú aj štúdiové besedy, príjmajú objednávky na reklamné šoty a videoinzercie alebo digitalizáciu starších typov kaziet na CD a DVD nosiče. Mimoriadne krásne a náročné boli posledné 2 júnové a 1. júlový deň v centre Novohradu. Na veľkom cirkevnom stretnutí sa tu za 3 dni v nesmiernej horúčave stretlo okolo 4000 účastníkov, evanjelikov augsburského vyznania z celého Slovenska i zo sveta. Pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky, predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, ich spolu s hlavnými predstaviteľmi ECAU spoluorganizovalo mesto Lučenec. Jeho primátorka si výber svojho mesta za centrum stretnutia nesmierne váži. Sme veľmi radi, že práve Lučenec sa stal miesto, centrum Novohradu, tretích evanjelických cirkevných dní, pretože práve z Novohradu mnohí naši krajania odišli pred niekoľkými rokmi a vlastne našli svoj domov v iných krajinách, boli to práve evanjelici a práve takýmto spôsobom si pripomíname tohto roku aj za účasti týchto našich krajanov, zahraničných Slovákov, evanjelikov, vlastne takúto príležitosť vrátiť sa k duchovným hodnotám, upevniť priateľstva, spoluprácu a hlavne vlastne si pripomenúť to, že evanjelici nežijú len na Slovensku. Na 14 rôznych miestach Lučenca prebiehali hlavné cirkevné, kultúrne a ostatné sprievodné programy cirkevných dní. V ďalších 5 bolo na 3 dni ubytovaných viac ako 1000 účastníkov a účinkujúcich. Bohatý program duchovných, kultúrnych, detských a hudobných podujatí, množstvo krásnych výstav, prednášok a prezentácií sme nestihli ani celý zmapovať. Začínalo sa už piatok na obed blokom folklórnych, speváckych a ľudových vystúpení na hlavnom pódiu na námestí Republiky. Popoludní sa otváralo niekoľko výstav súčasne, z tých najdôležitejších, ak sa to dá tak nazvať, bola vernisáž výstavy 500 rokov reformácie na Slovensku a evanjelické osobnosti Novohradu v Novohradskej galérii a múzeu. Otvárali ju generálny biskup ECAU na Slovensku a tiež predseda jej synody.
Evanjelické cirkevné dni majú svoju tradíciu v evanjelických luteránskych cirkvách v Nemecku. Tam sa samozrejme stretáva oveľa viacej ľudí, 100 tisíc, naposledy bolo až 130 tisíc v Drážďanoch. A vždy je aj taká možnosť stretávania sa evanjelikov z celého Nemecka, ale u nás celého Slovenska. A myslím si, že to má význam. Sú krásnou prehliadkou, ktorá ukazuje na to, čím vlastne cirkev žije, čím sa zaoberá, ktorá ľudí zbližuje, ktorá dáva jedinečné možnosti na osobné stretnutia, ale ktorá je aj takým dobrým impulzom pre rozvoj činnosti, dobrým impulzom na zamyslenie, čo cirkev spoločnosti má dávať, čo dáva. Samozrejme, že to súvisí aj s určitými finančnými prostriedkami alebo možnosťami nájsť si čas a priestor, a preto je to každý druhý rok. Každý rok sa stretávame na báze dištriktov, teda pol Slovenska, na východe a západe sa stretáva. A dnes sme tu v Novohrade preto, lebo zahraniční Slováci sa stretli vo Veľkom Krtíši predvčerom a včera a mali svoje tretie stretnutie, tretiu konferenciu. A v nadväznosti na to sme povedali, že nepôjdeme veľmi ďaleko a budeme v Lučenci, kde sú určité priestory, lebo musíme využiť ako tu priestory múzea, alebo námestia, alebo iných inštitúcií, samozrejme kostolov, lebo očakávame niekoľko tisíc návštevníkov. Medzi iným prídu 3 autobusy z Dolnej Zeme, z Vojvodiny, z troch seniorátov, 1 autobus z Rumunska, 1 autobus z Chorvátska, 2 autobusy z Maďarska. Takže toto je dôvod, hlavný dôvod, prečo sme teraz v Novohrade, lebo pred 250 rokmi najviac Slovákov, evanjelikov, sa vysťahovalo práve z tejto oblasti na Dolnú Zem. Lučenec sa mi páči a vidieť, že sa tu žije, že sa tu pracuje a že zajtra, ak pán Boh dá zdravie a život nám, že to bude to oveľa krajšie, lebo vidím, že sa tu hodne aj stavbársky pracuje, a to je veľmi dobrý taký príznak pre budúcnosť. Mám aj osobnú väzbu na toto mesto. Môj otec tu chodil do gymnázia, je absolventom tohto gymnázia. Starí rodičia sú Novohradčania z blízkeho Senného, môj otec je rodák zo Senného, takže aj to nárečie, mentalita je mi veľmi blízka, mal som to doma, takže sa tu vraciam ako doma, domov, takže veľmi dobre sa tu cítim. K piatkovým zážitkom patrili aj otvorenie výstavy o živote Slovákov v Amerike v Dome Matice Slovenskej, výstava tvorby srbských insitných umelcov z Kovačice, výstava o drevených evanjelických a artikulárnych kostoloch na Slovensku vo dvorane Reduty alebo putovná výstava o živote a diele biskupa Fedora Friedricha Ruppelta v zasadačke Pelikánu. Veľké zhromaždenie evanjelikov však netrpezlivo čakalo o 6. večer na príchod hostí a na otváracie služby Božie. Podobným pestrým programom boli nabité oba víkendové dni. Vyše 2000 evanjelikov z celého Slovenska, zo zahraničia napríklad srbskej Vojvodiny, Rumunska, Maďarska, Chorvátska, Česka, USA, ale aj iných krajín sa zhromaždilo v sobotu ráno na hlavných službách Božích. Odvysielala ich v priamom prenose aj verejnoprávna televízia s vysokou sledovanosťou a čítal sa aj pozdrav prezidenta Slovenskej republiky. Tesne pred obedom sa obradná sieň Mestského úradu v Lučenci zaplnila vzácnymi hostiami. 25 biskupov a predstaviteľov evanjelickej cirkvi na Slovensku a hlavne zo zahraničia oficiálne prijala primátorka mesta. Mesto zabezpečovalo organizačne tieto dni, podielali sme sa na prípravách či už programu, či už priestorov, organizačných záležitostiach, pretože predsa len si to vyžadovalo naozaj spoluprácu viacerých organizácií, nakoľko vidíte, že tá účasť jednak domácich evanjelikov, ale aj zahraničných je naozaj vysoká. Množstvo aktivít po celom meste čakalo na ostatných účastníkov. Pokračovali ďalšie výstavy, hudobné prehliadky, biblické hodiny, spovede a kázne v evanjelickom kostole a v kostole reformovanej kresťanskej cirkvi. Nezabudlo sa ani na mládež a deti. V mestskom amfiteátri a v areáli parku bolo pre nich určených niekoľko predstavení tvorivých dielní a sprievodných atrakcií.
Tretie evanjelické cirkevné dni prispeli k duchovnému zblíženiu evanjelikov zo Slovenska a našich rodákov zo zahraničia. Boli súčasťou 3. medzinárodnej konferencie slovenských evanjelikov vo Veľkom Krtíši. Každá škola, či základná, či stredná, prichádza s ukončením školského roka o niekoľko desiatok žiakov. S nimi samozrejme aj o tých najšikovnejších alebo najaktívnejších. Za roky na gymnáziu sa tí úspešní a ctižiadostiví stihli prezentovať na menších i väčších súťažiach rôzneho charakteru. Šírili dobré meno školy i mesta a zbierali množstvo vedomostí na svoje budúce štúdia. Školy však aj na takýchto študentov dlho spomínajú a ich kvality oceňujú. Tak ako v dvojjazyčnom gymnáziu vo Filakove. Niekoľko rokov sa u nás udeľujú ceny pre našich najlepších žiakov, ktorí končia štúdium na našej škole. I keď samotná myšlienka je staršia, dlho sa nám to nedarilo zrealizovať. Som ale veľmi rád, že už 6 rokov odovzdávame čestné uznania najúspešnejším absolventom, reprezentantom na rôznych súťažiach v troch kategóriách a špeciálna cena tzv. Talentum. Radosť z ukončenia školského roka, jedného typu štúdia, očakávanie toho vysokoškolského, ale aj pocit zadosť učinenia a hrdosti na svoje vedomosti sa miešali v každom z ocenených absolventov. Počas tohto školského roka som sa zúčastnil na geografickej olympiáde, taktiež na matematickej olympiáde. Na geografickej olympiáde som bol aj na krajskom kole. V budúcnosti by som rád navštevoval vysokú školu Jána Amosa Komenského v Bratislave, kde by som chcel študovať finančnú matematiku. V prvom rade by som chcela poďakovať za to uznanie mojich výsledkov a úspechov. Je to pre mňa podsta. Čaká ma štúdium na univerzite a už sa naň teším. Peťo, získal si ocenenie v kategórii najlepší športovec, najlepší žiak. Nakoľko je ťažké sklúbiť tieto dve veci, športovanie a učenie? No tak, nie je to ťažké, záleží toho, kto ako chce. Musíte mať pevnú vôľu. V ktorých športoch si reprezentoval školu? Basketbal a v atletike. Trieda 3. C získala ocenenie za najlepšiu triedu, aj toto uznanie si však musia zaslúžiť. O to viac, že zapracovať musí celý kolektív. Je to úspech pre nás a dúfame, že aj o rok sa podarí. Tak neviem, ja sa učím viac ako 3 hodiny, ak sa mám pripraviť na každú hodinu tak, ako treba, aby som dosiahla tie výsledky, ktoré sa vyžadujú. Už aj na nich však čaká dvojmesačný zaslúžený oddych na načerpanie nových síl. A v septembri sa znova rozbehnú zaplnením svojich snov. Základná škola s vyučovacím jazykom slovenským na Školskej ulici vo Filakove spája ukončenie školského roka a rozdávanie vysvedčení so slávnostnou rozlúčkou s deviatakmi. Kým pred školou sa na nich hrdo díva vlastné príbuzenstvo, po oficiálnej rozlúčke, programe a oceneniach sa deviataci prejdú posledný krát chodbami svojej školy, pozdravia mladších konškolákov a potom sa už ich kroky rozídu rôznymi smermi. Aj týmto príspevkom za našu televíziu prajeme všetkým žiakom a študentom krásne a bezpečné prázdniny a filakovským školám ďakujeme za plodnú spoluprácu s našim štúdiom. V novozaloženom lučeneckom klube Juda Katsudo uskutočnili prvé páskovanie malých nádejných judistov. Na športovom podujatí zároveň pokrstili aj kroniku Juda, ktorá mala v deň krstu 30. júna presne rok. Páskovanie znamená to, že si vlastne zvyšujú svoju technickú vyspelosť v Jude. A to momentálne, čo sme videli teraz prvé, to bolo na bielo-žltý opasok. Stupňov je 10. Je po 6. dan je čierny opasok, potom je červeno-bielý a 9. 10. dan už sú červené opasky. Tento šport si podľa trénerov opäť získava popularitu. Na judo sa v poslednom období hlási stále viac detí. Teraz vlastne znovu objavuje to, že deti majú viacej záujem. Máme 56 členov v klube a máme veľa prihlášok nových, len sme ešte nemohli prijať, lebo sme nemali trénera. V súčasnosti už má klub aj nového trénera pre prípravku. Ja som s Robkom dlhoročný kamarát, my sme spolu trénovali, zápasili. A ja som trénoval deti v Anglicku, tak by som sa snažil odozdať nejaké moje skúsenosti, čo som nabral tam aj sem. Prakticky na judo vám stačí žinienka, telocvičňa a záujem detí. A judo môže bežať. Judisti klubu Katsudo trénujú v telocvični na základnej škole Ladislava Novomestského. Nábor nových členov plánujú robiť v septembri. Minister pôdohospodárstva sa v Rimavskej Sobote stretol s farmármi. Nová kompostáreň v Lučenci bude slúžiť pre celý región.
Krátke zasadnutie mestského zastupiteľstva vo Filakove prejednalo 3 neodkladné body rokovania. Tretie cirkevné dni ECA v Lučenci navštívilo okolo 4000 účastníkov. Rozlúčkami s deviatakmi sa končil školský rok na všetkých základných školách. V Lučenci páskovali malých judistov.